stredu 16. septembra bol v Žiari prvýkrát nasvietený priechod prechodcov novým zariadením, pričom ide o svetový unikát. Možno ste už postrehli, že keď idete večer cez priechod prechodcov na ulici doktora Jánskeho pri základnej škole, objavia sa na vás a okolo vás vysvietené kruhy. Zariadenie, ktoré takýmto spôsobom zviditeľňuje ľudí na priechode, vyvíja bratislavská spoločnosť. Montáž zariadenia si zobrali na starosť mestské technické služby, konkrétne vedúci elektroúdržby Juraj Tužinský a Ivan Rajnoha. Keďže sme boli priamo pri inštalácii zariadenia, prinášame vám exkluzívny rozhovor s autorom tejto myšlienky. V podstate taká tá krátka história je taká, že ja som určitú dobu chodieval v takýchto znížených viditeľnostných podmienkách po meste, alebo teda ako vodič samozrejme, a bolo to večer. A badal som na sebe, že tá reakčná doba nebola taká ako cez deň, a to bolo už keď som skoro sa dostal do kolízie na príchode prechodcov s určitým chodcom, tak potom mi napadlo, že to asi treba zlepšiť nejakým spôsobom. Tak poďme to vyvíjať, poďme skúmať, poďme testovať, či náhodou niečo lepšie nevymyslíme. Nápad sa podarilo zrealizovať a prototyp zariadenia je v skúšobnej prevádzke práve u nás v Žiari. My sa už niekoľko rokov snažíme byť otvorení inovatívnym riešeniam a tzv. Smart cities riešeniam, aby sme to mesto po malých krokoch vylepšovali aj čo sa týka technológií, ktoré sú prospešné pre obyvateľov. Takisto sme privítali možnosť byť ako keby testovacím mestom pre nové zariadenie nasvedcovania prechodov, prechodcov, ktoré využíva LED technológiu. Až by sa dalo povedať, že možno je to také 3D nasvietenie prechodu prechodcov. Bude to také veľmi špeciálne alebo inovatívne nasvietenie priechodu pre chodcov, ktorého ideou je dosiahnuť to, aby boli chodci alebo akýkoľvek pohybujúci sa, či už ľudia alebo zvieratá na priechode, lepšie viditeľné ako s momentálne používanými konvenčnými metodami nasvietenia priechodov. V čom je to špeciálne? Špeciálne je to v tom, že my nenasvecujeme, ja to nazývam priestor ako celý toho priechodu, ale priamo vysoko kontrastné body alebo línie, ktoré sa zobrazia priamo na telách, či už ľudí alebo iných objektov, ktoré sa v tom priechode alebo na tom priechode pohybujú. Takže chceme docieliť ten vysoký kontrast versus nasvietenie toho objemu, čo nás v tomto prípade nezaujíma až tak veľmi. Aké svetlo sa tam používa? Aký druh svetla? Momentálne používame LED technológiu modulovaného viditeľného svetla, ktoré prechádza šošovkami a upravujeme do nami požadovanej formy, či už farebnosti, alebo aj konkrétnych daných bodov. V podstate budeme to za chvíľu aj testovať, takže uvidíte, že čo všetko tam je. Konštrukčné riešenie zariadenia je koncipované tak, aby nedochádzalo k oslepovaniu vodičov prichádzajúcich vozidiel. Cieľom tohto nášho pilotu prvotného testovania prototypu je práve tie naše domnienky z laboratórnych podmienok otestovať v praxi a pevne verím, že potom už vlastne to bude rýchlo aplikovateľné aj na ďalšie priechody. Týmto samozrejme sledujeme zvýšenie bezpečnosti na území mesta. Verím tomu, že aj obyvateľia mesta túto novinku ocenia. Mesto to momentálne nič nestálo, jedine ten čas a veľmi milých hodných ľudí v meste, že sa nám venovali a že nám teda umožnili v tejto lokácii to otestovať alebo nainštalovať prototyp. Zatiaľ je to v testovacej prevádzke, čiže je možné, že v najbližších dňoch alebo týždňoch tá prevádzka nemusí byť na 100% v poriadku, pretože hovorím, je to prototyp, je to v podstate prvé zariadenie svojho druhu na svete, ktoré sa testuje práve v Žiari nad Hronom. Čiže dá sa povedať, že my sme fakt skutočne pilotným mestom, že nič podobné zatiaľ nie je nikde inde inštalované. Takže môže sa stať, že ten vodič, ak aj pôjde náhodou niektorú noc cez ulicu doktora Jánskeho, tak nakoniec sa to nerozsvieti. Môže byť, že ešte sa ľudia stretnú s nejakými takýmito chybičkami, ktoré sa budú musieť vyladiť. My naopak veríme, že teda táto technológia sa osvedčí a my budeme môcť na všetkých frekventovaných alebo rizikovejších prechodoch prechodcov umiestniť toto zariadenie, aby boli takto efektne nasvietené. Ďalšie plány sú veľké, samozrejme, ale stojíme nohami na zemi, takže postupnými krôčikmi sa chceme dostať ďalej a ďalej, chceme to vylepšovať, chceme to obohacovať o rôzne ďalšie technológie, senzoriku a vyvíjať ďalej tento produkt. Nové inovatívne zariadenie má aj podľa primátora Antala zásadne zvýšiť bezpečnosť chodcov na cestách. V prípade, že sa prevádzka zariadenia osvedčí, plánujením Žiar nad Hronom zabezpečiť aj ďalšie frekventované priechody prechodcov v meste.